Ahojte. Kajuška si kúpila balerínu kapučínu, ukáž. Takúto. A kúpila si takéto, neviem, prekvapenia. Uvidíme, že čo v tom bude, takže si to chce s vami otvoriť. Má takéto dve. A ukážem vám to, že čo v tom bude mať. Čo v tom máš? Otvor. Wow. Bombardino krokodílo. Áno, má tom bombardino krokodílo. Takéto. A ono to treba poskladať, aby z toho bola kľúčenka. Tak to poskladáme. A teraz otvoríme toto druhé. Pomôžem ti? Pozrite sa vy, čo tam je najprv. Čo tam je? Čo tam je? Ukáž, nech vidíme. Čo to je toto? A toto čo je? Ako sa to volá? Lila. Áno, to máš také nálepky či kartičky. Ale toto jak sa volá? Nevieme, ako sa to volá, nechceme to zisťovať. Tak... Trobatýrka. Asi áno. Povedzte nám, či sa to tak volá. Majte sa pekne, takže máme kapučínu, máme toto a máme bombardíra, či čo to je? Bombardíro, krokodílo. To máme. Tak sa majte pekne. Ahojte, pozdrav sa. Ahoj. Pusinku pošli.